Vitajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako používať Epodex Concrete Effect na vytvorenie modernej steny s efektom pripomínajúcim skalu. Na to budete potrebovať nasledujúce materiály: Epodex Concrete Effect dekoratívna omietka, VB pigment na zafarbenie dekoratívnej omietky, 2 hladidlá, maliarska špachtľa, zmiešavacie vedro, maskovacia páska a plastová ochranná fólia, miešadlo a akumulátorový skrutkovač, nitrilové rukavice, štetec s tvrdými štetinami. Na dlaždice budete tiež potrebovať Epodex Pre-Cleaner na čistenie a odmastenie povrchu. Odklad musí byť stabilný, suchý a bez nečistôt a separačných prostriedkov. Očistite obložené povrchy naším Epodex Pre-Cleanerom. Pracovnú plochu zakryte našou plastovou ochrannou fóliou. Okraje zakryte maskovacou páskou pre čistý a precízny výsledok. Materiál sa nanáša v 2 vrstvách. Každá vrstva vyžaduje približne rovnaké množstvo materiálu. Zmiešajte časť 1K Concrete Effectu s vodou podľa uvedeného pomeru miešania. Neodporúčame miešať viac ako 2,5 kg Concrete Effectu naraz, pretože materiál rýchlo hustne. Pridajte dodaný VB pigment v odporúčanom pomere a potom znovu premiešajte. Naneste tenkú vrstvu materiálu pomocou hladidla a nechajte zaschnúť. Znova pripravte čerstvý materiál a oboma hladidlami ho jemne nanášajte na povrch. Opakujte tento proces, kým nebude povrch úplne štruktúrovaný. Teraz povrch vyhladte čistým hladidlom s ľahkým tlakom. Hladidlo pohybujte zhora nadol. Na záver jemne poklepte povrch štetcom s tvrdými štetinami, čím vytvoríte ďalšiu textúru. Podrobné informácie nájdete na každej produktovej stránke. Užite si prácu s našimi produktmi. Váš tým Epodex.